Hackři ve službách státu a dezinformační kampaně. To je další díl našeho seriálu o kybernetické bezpečnosti. Vítám vás u něj, hezký den a vítám tady taky mé dva hosty. Pány ze společnosti ESET, Roberta Schumana a Roberta Lipovského. Zdravím vás, jsem rád, že jste přišli. Děkuji za pozvání. Dobrý. A jenom ještě pro vysvětlenou divákům, naše povídání bude mít 23 minut, tedy ta televizní část. Kdo budete mít zájem, můžete s námi pokračovat ještě, a to na multiplatformě Primy a ve všech podcastových aplikacích. Tolik tedy na uvítání a teď pojďme k tomu tématu. Pánové, pane Schumane, hackři ve službách státu. Co to je za skupinu lidí? Co to je za lidi? Jak se liší třeba od běžných hackerů? Tak nejčastěji jsou to i ty zaměstnanci státu. To znamená, jsou to nějaké složky, které působí buď třeba pod vojenskou intelligence agenturou nebo i pod nějakým dalším zpravodajstvím. A ti chodí úplně podobně do práce jako my tady s Robem, ale páchají ty zlé věci, útočí, snaží se získat nějaká data a tak dále. Pane Lipovský, bavíme se konkrétně o takzvaných APT skupinách. Co to znamená konkrétne tá skratka? Skratka znamená Advanced Persistent Threat, čiže nejaká pokročilá, persistentná alebo teda pretrvávajúca hrozba. Táto skratka bola vymyslená už hodne rokov dozadu a nie je úplne vo všetkom, alebo v každých prípadoch je presná. Niekedy by sa o tej pokročilosti dalo polemizovať, ale vo všeobecnosti áno, obyčajne pod touto skratkou rozumieme hackerov v službách nejakých štátov, čiže občas možno prepne do angličtiny, čiže nejaké nation state sponsor, čiže sú to skupiny podporované nejakými štátmi a buď ako teda Robo spomínal, že buď sú to priamo zamestnanci nejakých spravodajských agentúr, alebo to môžu byť aj nejakí kontraktori, alebo tie vzťahy samozrejme môžu byť rôzne, čiže môžu to byť aj nejakí hackeri, ktorí sú teda na voľnej nohe, dá sa to povedať, ale teda nejakým spôsobom podporujú nejako ten štát. Pane Schumane, tak pojďme si říct, co je jejich úkol. Proč si je stát najímá? Co od nich očekává? Tak to záleží dost často na té skupině, ale obecně v globálu bychom mohli říci, že takovou tou nejhlavnější jejich činností je infiltrace nějakých státních složek třeba, nebo útoky na nějakou klíčovou infrastrukturu, obecně kyberkriminální činnost, špionáž a tak dále. No a jsou skupiny, které třeba útočí i za účelem zisku, ale to není zcela typické pro ty skupiny. Ty opravdu vlastně jakoby hájí nebo jdou za tím státem, který za nima stojí, který je financuje. Jak bylo tady řečeno, pane Lipovský, jsou to hackři ve službách státu. Naopak, kam se snaží infiltrovat? Do orgánů cizích států? Anebo jde třeba i o soukromý sektor? Prevažne je to tá prvá možnosť, čiže sú to nejaké ten verejný sektor, čiže rôzne štáty, ktoré sa dajú považovať za protivníkov tých daných štátov. Čiže v našich zemepisných šírkach, aby som to konkretizoval, tak my sledujeme prevažne aktivitu tzv. Veľkej štvorky, čiže najväčšia množina tých APT skupín, ktoré sledujeme, sú atribované Rusku, Číne, Severnej Kórei alebo Iránu, alebo teda krajinám, ktoré nejakým spôsobom Irán podporujú. To samozrejme neznamená, že iné krajiny, alebo teda iné krajiny nemajú takéto aktivity. Dokonca naopak by som tvrdil, že v dnešnej dobe všetky mocnosti alebo proste vyspelé štáty majú nejaké obdobné zložky. V podstate dá sa to chápať, presne ako Robo spomínal, tá hlavná motivácia takýchto skupín dlhodobo bola špionáž, čiže tak, jak to bolo pár desiatkov rokov dozadu, kde tá špionáž bola ako v tých starých bondovkách, no tak v dnešnej dobe je to viac ako v tých nových bondovkách, čiže tá špionáž už sa viac deje v tom online priestore. Zaznělo, že to není pouze ta silná čtyřka, ale v podstatě každý stát
téměř každý stát disponuje nějakou takovou skupinou, která pro ně získává ty citlivé informace. Tedy může se tam počítat i Česká republika? Tak my máme nějaký útvar při kybernetické bezpečnosti, nebo kybernetický útvar při vojenském zpravodajství, tuším. To je útvar, který může dělat tu ofenzivní činnost směrem ven, ale samozřejmě o jejich aktivitách jako o tom nic moc nevíme. No. Rozumím. Zůstaňme tedy u té silné čtyřky, jak zaznělo Rusko, Čína, Severní Korea, Irán. Je to tak? O co jim primárně jde? Tak půjdeme stát po státu, po pořadě. Můžeme to rozebrat. Tak začneme třeba u toho Ruska. To je velmi aktuální samozřejmě. Tak primárně na jaké cíle, na jaké státy se Rusko zaměřuje? Tak Rusko je třeba u nás asi nejaktivnější, když to porovnáme v nějakém posledním období. No a jejich fokus je... u těch velkých zemích je ten fokus v podstatě celosvětový. Oni útočí třeba i do Austrálie a podobně, ale mají samozřejmě, jak vzpomenul Robo, že oni mají nějaké ty protivníky a logicky vlastně v současné době, při současné geopolitické situaci, oni hodně cílí na Ukrajinu, na Evropu jako takovou, na Spojené státy. Ale mají svoje zájmy samozřejmě třeba i v Ázii a tak dále. To potkáváme se i s útoky ruských skupin v této oblasti. Pane Lipovský, o co jim primárně jde, když se tedy zaměříme na ty ruské APT skupiny? Tak ako sme už hovorili, špionáž je taký všeobecný menovateľ, že toto je tá najtypickejšia motivácia, čiže zber nejakých citlivých údajov, ktoré môžu mať samozrejme rôzne využitie. Čiže ak sa bavíme v kontexte vojny na Ukrajine, tak áno, toto je zameranie to najčastejšie tých ruských APT skupín. A tam by som ešte doplnil, že okrem špionáže je tam veľmi silná druhá motivácia a to je kybersabotáž. Čiže videli sme mnoho útokov a vlastne zdetekovali alebo zablokovali množstvo útokov, ktorým cieľom bolo nie len teda nejaké údaje ukradnúť citlivé, ale znefunkčniť nejaké systémy. Čiže tak, jak častokrát sa stretávame s rôznymi výpadkami mobilných operátorov, tak napríklad bol útok na najväčšieho ukrajinského operátora, ktorý tiež bol atribuovaný takéto skupine a teda dôsledok toho bol, že vlastne ľudia nemali vôbec komunikáciu niekoľko dní. Boli útoky na kritickú infraštruktúru, konkrétne teplárne, čiže uprostred zimy spoločnosti, ktoré zásobujú domácnosti teplom, nič teda príjemné samozrejme, alebo energetickú distribučnú sieť, čiže niektoré tieto útoky mali rozličnú úspešnosť, niektoré boli úspešné viac, niektoré menej, ale teda dôsledok toho bolo, že niekoľko hodín vlastne tie obete, ktoré týmto boli zasiahnuté, nemali elektrínu. Já to možná ještě doplním maličkostí. Vlastně tohle je pro ty ruské APT docela specifické, protože oni vlastně vedou jakousi kybernetickou válku a ono obecně u těch APT útoků není cílem ničit. Oni chtějí co nejdýl přežít na počítačích té oběti a sledovat data, právě dělat tu špionáž a tak dále. Ale proto v tomto případě samozřejmě je to součástí nějakého jako útoku, jako války bych to nazval. Vzpomenu, že vlastně podobné pokusy jsme ještě viděli v Izraeli, tuším, kdy se snažili útočit podobným ničivým způsobem. Ale jinak je to vlastně, jakoby přičetl bych to té válce. Tomu, že vlastně oni se snaží poničit a vidíme často i korelaci třeba mezi konvenčním útokem a kybernetickým útokem, kdy ten kybernetický útok je nějaká jakoby příprava, kdy pak dojde k nějakému konvenčnímu útoku. Presne, tak ja to možno ešte doplním, že áno, tieto útoky sabotážne sa predovšetkým dejú popri nejakých reálnych kinetických vojnových konfliktov, čiže či je to konflikt Rusko-Ukrajina alebo teda Izrael-Irán. A zatiaľ, čo tá sabotážna činnosť je presne ako Robo hovoril, že tam naopak sa... Keď robí niekto deštrukčný sabotážny útok, tak odhalí svoje karty, je to evidentné, vidia, že proste je to nejaký výpadok tých služieb a niekedy sa tie
tí útočníci cez rôzne hektivistické persóny aj hlásia, že tak toto sme boli my sme toto spôsobili. Zatiaľ, čo tie špionážne, tak tam je taktika práve opačná, tam sa snažia byť nepozorovaní, aby tam boli v tom systéme čo najdlhšie a vedeli čo najviacej citlivých údajov pozbierať. Rozumím, tedy ta motivace se liší. Co způsob toho útoku? Jak se infiltrují do těch systémů? Opäť je to rôzne, ale tam majú skôr viacej spoločných menovateľov. A ešte by som možno doplnil, že tieto jednotlivé motivácie sa nemusia nevyhnutne vylúčovať. Častokrát vidíme útoky, kde... Alebo ešte inak by som celú tú chronológiu takého útoku, keď je útok, ktorý má za dôsledok napríklad to vyradenie elektriny na niekoľko hodín, toto je až tá úplne posledná fáza. A ten útok neprebieha ako je to nejaké bombardovanie, proste, že niekto vydá rozkaz a vystrelia sa rakety a je to možno operácia v rádovoch pár hodín asi, tak tieto kybernetické útoky infiltrovať sa donútra do tej siete, tej danej inštitúcie, na ktorú cieľia, je častokrát otázka minimálne týždňov, niekedy až mesiacov dopredu. Čiže my sme videli mnoho týchto útokov, ktoré sa dostali do tých ich sietí ešte predtým, než invázia vôbec začala. Čiže pozostáva to z niektorých fáz, oni sa potrebujú dostať dovnútra počítačovej siete danej inštitúcie a v jednom momente môže prísť rozkaz alebo nejaké rozhodnutie, že tak dobre, teraz idem spraviť tú sabotážnu činnosť. Rozumím. A ta infiltrace probíhá stejným způsobem jako u jiných hackerů přes nějaký malware v e-mailu nebo hledání slabin v tom systému? Je to podobné? Často ano. Tak využívají podobné zbraně. Ale nazval bych to, že tomu dávají takovou větší péči. Připraví si to líp. Ten útok je silně cílený a jak vzpomenul Robo, věnují se tomu někdy i klidně týdny. Zkoumají to, dokážou spojit třeba i nějaké sociální inženýrství společně s tím, aby tam pronikli. Takže je to takové luxusní zboží, bych to asi nazval v tom. Pojďme dál. Co Čína? Kam ona cílí s těmi svými APT skupinami? Na co? Áno. Tak pri čínskych aktéroch tam absentuje tá sabotážna časť, lebo neprebieha otvorený vojenský konflikt. Ale tak samozrejme ten geopolitický kontext tam vždy je, čiže veľká miera útokov, ktoré sú pripisované čínskym APT skupinám, smeruje napríklad na Tajvan. Hovorí sa teda, že môže to byť nejaká príprava na prípadný konflikt a tak ďalej, čiže toto je veľký faktor, ale ako sme sa pred chvíľou bavili o tom geografickom rozložení tých útočníkov, tak pri ruských, samozrejme, na prvom mieste Ukrajina, ďalej Európa, krajiny NATO a tak ďalej. Zatiaľ, čo Čína má asi najširšie zameranie, čo sa týka cielenia a tých obetí. Pole pôsobnosti. Áno. Čiže naozaj tam ide o tú špionáž, aj aby to podporovalo čínske strategické plány, Belt and Road Initiative. Čiže je tam silno aj ten ekonomický faktor. Čiže samozrejme je to úzko späté s tou ekonomickou stratégiou, geopolitickou a veľmi závisí aj, že ktorá daná skupina je spojená s ktorou tou zložkou, čiže v Číne je viacero tých ministerstiev, ktoré vlastne stoja za týmto, alebo to môže byť PLA, čiže vlastne čínska armáda. Čiže od toho, aké majú strategické ciele tieto dané organizácie, tak potom aj tieto skupiny potom sa orientujú podľa týchto cieľov. Já bych to ještě tak malinko doplnil. Ano. Tak platí také to, že v Číně hodně pomáhá ten soukromý sektor. Oni vlastně dokážou vlastně direktivně nařídit nějaké firmě, aby jim pomáhala, takže oni mají vlastně ten power k tomu útoku mnohem větší než státní aktéři z jiné země. Já bych možná se nebál říci, že jejich působnost je celosvětová, taky protože oni jsou opravdu velcí. Kdybych to měl přiblížit nějakými čísly, tak když jsem se díval do našich interních systémů, co jsme monitorovali za posledních několik let, tak u různých aktérů, menších typu Irák, Irán, jsou to jednotky těch případů. U Ruska jsou to možná desítky, ale u čínských aktérů vidíme i stovky prostě různých útoků. Takže fakt je to opravdu takto škálovatelné směrem nahoru. Ja ešte doplním takú kuriozitu, jak sme sa bavili o tom, že častokrát sú to zamestnanci nejakých štátov alebo týchto
týchto spravodajských služieb a tak ďalej. V Číne je tento celý APT ekosystém veľmi až komoditizovaný. To znamená, že tam je veľa súkromných spoločností, ktoré robia tieto hackerské služby, nazvime to tak. A častokrát to ani nejde, že je nejaký úkol, je nejaké zadanie od ministerstva, že zaútočte na tento cieľ, ale funguje to tak, že tieto spoločnosti proaktívne infiltrujú niekedy náhodou, niekedy cieľene, niekedy je to niečo medzi tým. A potom tento prístup k danému cieľu ponúkajú na predaj napríklad rôznym, tak máte záujem, nemáte záujem. Co do úspěšnosti těch útoků, víme, zdali třeba ta Čína je zdatnější než ty jiné státy? Právě možná i s ohledem k tomu množství se to dá předpokládat? Ťažko sa to takto paušalizuje. Keď by som sa mal pokúsiť hodnotiť nejaké tie čínske, tak tým, že je strašne veľa, tak aj tá ich technická vyspelosť a teda aj úspešnosť je rôzna. On všeobecne platí, že tie, ktoré sú odhalené, sú tie, ktoré zlyhali, alebo teda boli menej úspešné, ale naozaj je to veľmi, veľmi široké. A tam sa to potom dá merať tým, že ja rád hovorím, že nie je vo svete, kde máme detekčné mechanizmy alebo bezpečnostný softvér už na dosť vysokej úrovni, tak to častokrát nie je o tom, že či sa nejaký útočník odhalí, ale je to otázka času, kedy sa odhalí. A to znamená teda, že túto úspešnosť týchto útočníkov sa dá možno merať v tom, že koľko boli v tom systému predtým, než boli odhalení. No, jak dlouho vydrží tam přežívat v tom systému. O co jde primárně čínským APT skupinám? Tak nejčastěji je to ta špionáž. Určitě. V tom se asi shodneme. Krádež dát, krádež technologií a podobné záležitosti. Ale samozřejmě i nějaká geopolitika. Útočí třeba i na zastupitelské úřady, stejně jako Rusové po světě a snaží se získat běžný intel, běžná data o tom, jak funguje daná země. Tak zaměřme se teď třeba na tu Severní Koreu. Tam jde o co? Také kyberšpionáž? Bavili jsme se o tom, že tam možná i ty útoky bývají monetizované, že tam jde o peníze. Pro koho? Pro koho jsou určeny ty zisky? Pre severokorejský režim a to je do istej miery unikát. Aj keď vidíme to čiastočne v malej miere aj iných, existujú aj ruské skupiny, ktoré sú tak na hranici alebo na pomedzi aj tej bežnej kriminálnej činnosti, finančne motivovanej, aj tejto cielenej APT. Ale toto sú skôr výnimočné prípady, zatiaľ čo pri tých severokorejských aktérov je to veľmi výnimočné a zaujímavé tým, že ich cieľom je špionáž. Samozrejme, opäť to sleduje tú geopolitiku a podporuje to ciele toho režimu, čiže zaujímajú sa či o nejaký aerospace, obranný priemysel, aby to podporovalo vývoj a výskum balistických striel napríklad a tak ďalej. Ale je to silno aj o financovaní toho režimu, financovaní toho štátu, tým, že na Severnú Koreu sú silné sankcie. Tak toto je jeden spôsobov, akým sa ten štát a režim monetizuje, že vlastne robia jednoducho lúpeže. A bolo niekoľko príkladov veľmi známych, útok na Národnú banku Bangladeša alebo rôzne, kde proste, alebo teraz to bolo staršieho dáta, alebo teraz nedávno Bybit hack, myslím, že sa nazýval ako najväčší hack, ktorý odsudzil najviac, myslím, že to bolo okolo 1,5 kryptomeny v hodnote okolo 1,5 miliardy dolárov. Takže niektoré tieto útoky sú naozaj veľké, naozaj sofistikované. Za tie roky, čo sú títo hackeri aktívni, tak výrazne sa zlepšili, výrazne sa zdokonali, veľmi sa naučili a tie útoky sú čím ďalej tým viacej sofistikované. A samozrejme, opäť hovorím o tej nejakej prvotnej fázi. Samozrejme, keď spravia takúto lúpež, tak tam nasleduje potom zložitý mechanizmus, ako tie peniaze preprať, ako ich potom naspäť dostať do domácej krajiny, takže majú to dosť prešpekulované. Pane Šumane, ještě prosím konkrétně, tedy kdo tratí, kdo přichází konkrétně o ty peníze? Tady byla řeč o Národní bance, nebo se jde i po konkrétních společnostech?
Tak oni útočí i na konkrétní společnosti. Robo vzpomínal ten útok na kryptoměnovou burzu. Oni se v poslední době hodně zaměřují na kryptoměnové krádeže. Mají v tom směru asi dobře udělanou infrastrukturu a odborníky, kteří dokážou dobře proniknout do těchto těch systémů. Takže pak to normálně monetizují, to, že to properou a tak dále. Mají na to pak nějakou další strukturu. Tak ať zakončíme tu celou velkou čtyřku, zbývá nám Irán. Kam on směřuje působení těch svých hackerských skupin? Tak opäť logicky najviac cieľia na Izrael, alebo teda spojencov Izraela. Vidíme útoky na Spojené štáty a tak ďalej. A opäť charakter, alebo teda motivácia tých útokov je rôzna, tiež mix. Tá špionáž platí všeobecne pre všetky tieto. Tuto je vidno tiež, podobne ako pri tých ruských, tým, že je to otvorený konflikt, tak je tam veľa aj tých sabotážnych. Niektoré z týchto sabotážnych niektoré sú viac otvorené, niektoré sú také menej, že my častokrát vidíme, že pri tom skúmaní nájdeme indície, že toto bol cielený útok nejakého APT aktora, alebo teda APT skupiny, hoci na to použili napríklad ransomware, ale nazývame to, že to bol taký akože falošný ransomware, lebo ono sa to tak síce tvári, že to zašifruje dáta na disku a tak ďalej, ale vlastne zistíme, že aj keby tá obeť zaplatila to výkupné, tak nemá šancu získať naspäť svoje dáta, alebo proste ten ransomware síce tam zobrazí nejakú hlášku, častokrát tam bývajú rôzne propagandistické texty. Čiže nie je to o tom, že zašifroval som ti súbory a zaplať mi a je to čisto biznis. Častokrát skôr tam býva taká tá propaganda a táto stránka veci. Zase doplním maličkost. Ta běžná každodenní práce toho útočníka APT není jenom to, že někde proniknou, a jak to vidíme v těch filmech, ale ta jejich běžná práce je i to, že si budují nějakou tu infrastrukturu, kde properou peníze, aby se připojovali přes několik počítačů, aby nebyli odhaleni a tak dále. A Irán, obecně tyhle arabské země mají nás jako Českou republiku a obecně i Evropu hodně rádi právě na tu tvorbu téhle infrastruktury. Oni na nás úplně přímo necílí. Tady my nejsme úplně plně v hledáčku, nejsme jejich nějaký protivník a tak dále, ale poměrně často zde nacházíme servery, z kterých oni pak útočí někam dál, třeba do té Ameriky.